sledovatelia na kanále Kirdno, som tu zase ja a minulé video sa nezdarilo kvôli tomu, že nejako nešlo sa mi proste hýbať. Ale ty bolo toto rýchlo strelí. Ja som nevedel, že ide takéto. Bú. Hrali sme sériu, konečne, v minulej časti sa mi to nepodarilo, lebo pretože nejako sa mi nešlo hýbať, dáme go. Ako si vypýtaš vecko? Asi pôjdeme ďalšie. Mission, nové mission. Dáme toto. Dáme misiu, ktorú hrozne nemám rád a dám... Čakaj. 5-5, Paríž. 5-5, 3-4. Ako si vypýtaš veckové? Ale celkom ako zaujímavé, tu sú tie... Chcel som povedať, že sú tu zaujímavé celkom. Teraz je tá hra trocha zaujímavejšia, lebo ja nemám za úlohu bojovať. 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Ale že mám skôr sa vyhýbať. 1, 1, 2, 3. Ja si myslím, že je dobré, že som si dal tú kvetinku, lebo bez nej by som asi nedokázal. Jak na tej reklame, kedy som to videl. A tam bolo, že utekám pred... Počka. Ako si vypýtaš veckové? Asi... Takže dohráme, ideme na túto level a... Bio AR+. Takže dokončíme asi ešte 2 levely a budem dokončiť Double kill. Som sa tak zlakol. Čo to je? To obsnem dáš, ja som si... Neukázal mi toho bieleho policajta.
Double kill. Ahoj. Čo, balíky? Ja, balíky. Teraz odmenu. Ďalej. No a... Novinky Senzi. Asi... Nedáme ešte jednu reklamu. A asi tým, že máme teraz tento level, tak asi by som ukončil toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak tam budú nejaké nedostatky, tak mi kľudne napíšte do komentárov a poprosím vás, aby ste mi tu zanechali podarilo. Odber a like. Chcela by som, aby ste mi tu zanechali odber a like